Takže dneska máme Nissan Rogue 2016 ročník, 2,5 benzínový motor, aj plyn je namontovaný. Sťažnosť klienta, že niekedy trhá počas jazdy alebo vynichovanie zaplavovania v treťom valci. Momentálne auto beží na plyne, testujeme to cez motor tester, vidíme, že 4 valce všetky v pohode, úrovne trošku tretí nám vypadáva slabšie, ale to je historicky. A tu máme, že 4 valce idú naraz perfektne. Teraz ideme si vypnúť plyn a hneď si pozeráme, že nám hneď vypadol tretí valec a tu vidíme, že efektivita tretieho valca išla dole. Nám zostali ostatné 3, to znamená jednotka, štvorka a dvojka v pohode. Začal sa trásť motor a takáto rýchla a efektívna diagnostika bez toho, aby meniť všetko, čo chceme. Tu už vidíme konkrétne, že je to problém práve vo vstrekovači, netreba meniť sviečky a takéto drobnosti.